Krvavý kobalt, pozadie ťažby. V roku 2015 bola osada Mukumby zničená a vypálená, domy boli zapálené a niektorí obyvatelia boli zabití, ak sa postavili na odpor. Napriek tomu, že spoločnosť Chemaf v roku 2019 odsúhlasila finančné kompenzácie o výške $1,5 milióna, niektorí vysťahovaní obyvatelia dostali len symbolické sumy, napríklad $300. Spoločnosť popiera akúkoľvek účasť na zničení Mukumby alebo na využití ozbrojených síl. Hlavným svetovým vývozcom nerastných surovín na výrobu batérií, kobalt a lítium je Kongo. Rozširovanie priemyselných baní na kobalt a meď v Kongu viedlo k nútenému vysťahovaniu celých komunít a vážnym porušeniam ľudských práv, vrátane sexuálneho násilia, podpaľactva a bitiek. Banické komunity sú vykorisťované, za ťažbu dostávajú veľmi nízke mzdy alebo pracujú len za jedlo, keďže je tam nedostatok potravín, čo všetky spoločnosti zneužívajú. Navyše robotníci, ktorými sú aj deti, nemajú na ťažbu ani poriadne nástroje a nerasty dolujú doslova holými rukami a používajú len jednoduché kladivá, sekáče a vedrá vo veľmi ťažkých podmienkach. Pracujú v tzv. Ručných baniach. Práca v týchto podmienkach je životu nebezpečná, pričom dochádza k úmrtiam v dôsledku kolapsov baní, otravy toxickými látkami a pracovných úrazov. Najväčším svetovým dodávateľom kobaltu je spoločnosť zapísaná vo Švajčiarsku, za ktorou zrejme stoja Francúzi a Číňania. Druhá najväčšia spoločnosť, ktorá dodáva kobalt, je z Dubaja, takže ani Arabi nenechali nič na náhodu a preto neprotestujú ohľadom výroby elektromobilov. V Kongu je táto spoločnosť už od roku 2019. Navyše táto spoločnosť distribuuje do Gány, Kene, Konga, Nigérie, Angoly a Zambie 250 druhov liekov, ktoré nie sú viazané na predpis. Do Konga sa asi pred 10 rokmi presťahovali rozsiahle priemyselné banské spoločnosti, väčšinou vlastnené Číňanmi, zrejme so zámerom ovládnuť ďalšiu energetickú epochu. Tieto spoločnosti sú po celom svete obviňované z korupcie, z otrav miestnych obyvateľov a využívania zdrojov Konga s malým prínosom pre túto krajinu. Výkopové práce a prácu v jamách vykonávajú dospelí robotníci, ktorí niekedy nemajú ani lopatu, kobalt vyhrabávajú iba s rukami. Kobalt sa v Afrike nazýva krvavý kobalt. Je to doslova smrteľný biznis. Robotníci sú v skutočnosti otrokmi, pretože ich zamestnávateľia bijú, ponižujú a niekedy ako výplatu dostanú iba jedlo. Pracujú v tuneloch, povrchových baniach, kde kopú ručne a pracovníci, ktorí majú prezývku remeselní baníci, sú vystavení žiareniu, závalom. Každý deň im hrozí v takýchto baniach smrť. V roku 2016 vyzval Amnesty International tieto spoločnosti, aby na ťažbu v baniach nemohli zamestnať deti. Bohužiaľ, nič sa nezmenilo odvtedy. Produkty od nich vykupujú známe spoločnosti ako napríklad Apple a Tesla. Deti vo veku 10-16 rokov musia vyťahovať asi 40 kg ťažké vrecia po stenách jamy. Hlina obsahuje kobalt a vrecia potom musia naložiť na nákladné autá. Za jeden deň jedno dieťa musí vyťahnuť z jamy a naložiť na nákladné auto 240 takýchto vriec. Za celodennú prácu dostanú menej ako $1. Detičky, ktoré majú iba 5-6 rokov, púšťajú naspäť do dier už prázdne vrecia. Podľa istých afrických novín v takýchto baniach v Kongu pracuje asi 40,000 detí. Štatistika, koľko robotníkov a koľko detí zomrelo v takýchto baniach, neexistuje, ale ich počet môže byť aj niekoľko tisíc. Mŕtve tela vo väčšine prípadov nechávajú v zrútených baniach a pozostalým sa nikto neospravedlní.